ženské veci, pretože dnes vážení ako chlapi podľa mňa ani netušili, že dnes tu budeme mať ženských lekárov. V každom prípade sme veľmi radi, že medzi nami môžeme privítať pána doktora Miroslava Hermana. Je to jeden zo zakladateľov Centra asistovanej reprodukcie. Áno, ten je tu s nami. A takisto sa teším, že je s nami pani doktorka Eugenia Pankuchová. Dobrý večer. Syna, tak som sa modlila, že Bože, nech je zdravý, nech je zdravý. Potom som čakala dceru a modlila som sa, že Bože, nech je pekná, nech je pekná. Ako zdravie je perfektná hodnota, to hej. Ale keď moja dcera bude mať 16, krivé nohy, ostávajúce uši a predku, zase nepríde za môže, ty mami, super, že som zdravá, to je super. Dobre, že hlavne to bolo. Výmame, že predku sa tu spúšť. Poznáte to. Yeah.